Môžeš to vypnúť. Jak to mám veriť, či to len není? Možno, že len vyhlásili, že nepríde kontrafakt, alebo čo? A ty si čo spravil pre slovenský folklór, ty geňo? Nepríde kandrač. Aj z mapou. Separ nepríde dneska s Lučnicou dávať bomby. Nechceme ťa motivovať, intelektuálne podceňovať. Začína sa najlepšia show, najviac zo všetkých podcastov. Daj si dožil ďalšiu dávku, tento diel ti spečie hlavku. Či si starý a či zasroš, každý papka dobrý matroš. Vítajte všetci, je tu opäť Dobrý matroš, najvtipnejší podcast na Slovensku. Po dlhom týždni sa opäť hlásime ja a Basta v takejto obriezkovej letnej verzii, pretože trošku úprimne na to aj trošku aj dlabeme, lebo však treba aj oddychnúť, treba robiť aj iné veci, napríklad klipy. Ďakujeme krásne aj za pozeranie našich klipov na internete, čo nás moc teší, skvelé čísla, skvelé bomby a ešte chystáme nejaké opäť novinky spolu. Čo dál? Ďakujeme, že ste tu opäť s nami a ktorí sa ešte nepridali, určite sa pridajte na TikTok, Instagram, Facebook Dobrý matroš a samozrejme nezabudnite hodiť odber na YouTube kanál Dobrý matroš. To by som asi tak na záver, asi tak všetko som prešiel, zhrnul a dosol. Na záver? Takto na úvod, ale na záver? Na záver som to totálne zúvodil, takže poďme na to, poďme na témy, ktoré hýbu svetom, Slovenskom a inými galaxiami. Čaute! Dobrý matroš. Prezident je na 14-dňovom vojenskom výcviku v rámci tzv. Národných obranných síl. Pellegrini sa zaviazal, že nebude mať žiadne výhody. Budíček má klasicky o 5:30, 3-krát denne výcvik, streľba, prvá pomoc, taktika, fyzická príprava, večierka o 21:30. Streľba na živý terč, alebo? Čiže, ak to správne chápem, chlapci sa hrajú na vojačkov. Chlapci sa hrajú na vojačkov, pretože nielen Pellegrini bol na tomto vojenskom tábore, ale jak tu môžeš vidieť, bol tu aj Kaliňák, pridal sa k ním takisto aj Attila Vek. Čiže prišli svaly. Prišli. Tak akože keď bojuje tak, jak dostal párkrát puli od toho Čecha, tak to sa normálne cítim sa bezpečnejšie. Nevedel dať po papuli ani Pepikovi, ty vole, je to nejakému onemu iránskému dronu. Počúvaj, ďalší zápas by mohol byť MMA Attila Vek proti iránskému dronu. Čiže chlapci sa nahodili jak na branecký výcvik. Behajú niekde po lese s nabitými zbraňami, hej? Neviem, či s nabitými. A či s ostrými hlavne, to by ma zaujímalo. Ak to náhodou pozeráte na tom vojenskom výcviku, lebo videl som, že dosť veľa hádžu kontentu z toho táboru, čiže majú tam asi majú tam možno asi 100 ľudí, ktorí prišli sa hrať na vojačkov s nimi. O čo vlastne ide? Títo ľudia potom idú reálne bojovať, alebo odrazu, keď príde vojna, telefóny prestanú zvoniť? Vieš, správne podľa mňa by mali byť akými tými účastníkmi, ak by náhodou prišlo k najhoršiemu, ale pri týchto lebo mi to nedáva logiku, vieš, že náš akože najvyšší veliteľ Pellegrini ide vlastne sa hrať na vojačka do zákopov. Nedáva to logiku, ten bude niekde pekne v prezidentskom paláci, ďaleko od boiska, že akože na čo to? Akože chápem jedna vec, že chcú to chlapci spropagovať. To je asi ten najhlavnejší bod, by som povedal ja. Podľa mňa, vieš čo to mali? Keby to chceli spropagovať, mali si to spraviť normálne, že reality show. Ale reality show v tom zmysle takom nejakom, že Squid Game. Aha. To by som si pozrel. Si predstav, že Pele s Attilom a s týmto Skalim v lese na život a na smrť plňa úlohy. Aké by mohli byť také Squid Game na Slovensku nejaké úlohy? Slovenské Squid Game úlohy? Vyžiť z mesačného platu. Nepíčuj pri slovenskom hokeji. Proste, že aké podľa vás by mohli byť také tie Squid Game Slovenská edition? Napíšte nám ich určite. Že kto by bol hráč 5, 4, 6, jak to tam bolo? Takže chlapci sa hrajú v lese na vojačkov. Vraj to majú aj celkom slušne zaplatené. To som sa ja nerozvedel, ale máš vlastne nejaké lepšie informácie. Že to je normálne, že dostanú ten žolt, či jak sa to povie ten plat vojaka je žolt? Žolt? Že je to v nejakej až 1500 eur aj dostanú chlapci. Za tých 14 dní? Za tých 14 dní, že sa tam hrajú na vojačkov a strieľajú slepými do vzduchu. Ale počkaj, to dostane len konkrétne oni, alebo keby, že sa tam ja prihlásil? Hoď to tam prišiel, je to v rámci, akýby výcvik je už, akýby ťa zaškolujú. Čiže ti musia dať ako ten plat, nejaký ten žolt, nejaké percento toho vojačkovského platu. Čiže Pellegrini a Attila sú ľudia, ktorí potrebujú ešte 1500 eur našich daňových
poplatníkov, lebo... Tak Attila možno, keď prehral ten zápas, ale ostatní dvaja, neviem. Celkom by ma zaujímalo aj to, že koľko Attila dostal za to, že prehráva zápasy hore-dola. Počkaj, mu zavolám. Attilka. To musíš po maďarsky. Čau, kamarát, počúvaj ma sem. Koľko si zarobil za posledný zápas s Vémolom? Ježišmar. Viac ako 200 eur. Ďakujem. 200 až 300 000 zarobil. No. Lebo väčšinu peňazí už prepel na oslavách. Otázka pre vás, ľudkovia, ktorí to náhodou idete okolo, scrollujete a splachujete si život. Čaute, tí, ktorí si splachujete život práve scrollovaním po telefóne. Dali by ste sa zmlátiť za 300 litrov? Ja by som sa normálne dal si aj zmlátiť za 300 litrov. Že bez tréningu proste. Tak to len vydržať. Ako bolo by to podľa mňa náročné, ale dali by ste sa zmlátiť za 300 litrov. Jaj. Pri tebe aj. Ale ja kebyže mám ísť, ja by som bol nebezpečný. Jaj. Lebo, jak môžeš vidieť, Ty si Guns? je Guns N' Roses. Vieš prečo? Lebo tu sú moje Guns a pícham jak Roses. To máme stand-up impro normálne, počúvaj. Tebe je to škoda, počúvaj. Chod do nejakých silných rečí, alebo čo, zlepšiť im rating. Do čoho? Silných rečí, neviem, jak sa volá ten onen. Neviem, by spravíme nové debilné reči. Ale zase pozerám, že Kali celkom cicky spravená. Čo? Ne? Akože má... Akože ceceny tam sú, akože toto nie sú len také obyčajné cece. To sú slovenská verzia troch mušketierov. To tlakujem 250 podľa mňa na lavičke už, akože toto. Môže byť. Ináč... Počúvaj, tu keď pozerám na tú fotku, tak to vyzerá jak začiatok celkom dobrého vtipu, že stretnú sa na vojenskom tábore Slovák gay a Maďar. Údajne. Údajne Maďar? Žaloby údajne. Kvôli tomu som povedal to údajne, aby ste žaloby posielali na... Čiže chlapci sa náňajú v lese. Cítiš sa bezpečnejšie, keď toto niečo vidíš? Oveľa. Akože, prečo sú tam práve oni a rozprávajú o tom, že nechcú byť nejak zvýhodňovaní a tak ďalej, keď pri nejakom reálnom konflikte úprimne títo ľudia určite bojovať nebudú. Títo budú najďalej, ak sa bude dať do toho konfliktu, odletieť. Čiže akože na čo tieto šaškariny dneska pri tých všetkých dronoch a všetko je z diaľky a rakety a blúdy, na čo ideme tu, prečo by mali aj na koňoch bejaček pre pána kráľa? Poďme trošku tradične na to, poďme na koňoch. Na koňoch išov. Na akých? Nemáme. Tak utekajme. Tie Squid Game by som, vieš čo, keď chcete niečo spropagovať, chlapci z politiky, zavolajte Martinku. Je to spropagované. Šimkovičovú. Je to Vieš čo? Ona by vyzerala lepšie ako Attila, podľa mňa, v tejto uniforme, takže. Aha. Takže, ale vieš, a tým, že sme emancipovaní, chýbajú mi tam ženy. Údajne. Co sme? Chýbajú mi tam ženy. Údajne. Musím povedať údajne. Basto mne došiel vtip. No nič, poďme ďalej. Polovičná žena tam je, takže... Tak, tam. Svrbí ma, no. Ale počúvaj, keď tak pozerám... Ale o to nejde, či je polovičná baká žena, alebo či je žena. To je úplne jedno. To je jedno. Ale chýba mi tam nejaké nežné pohlavie so zbraňou. Ako ti poviem pravdu, že Šimkovičovi by som viac veril, že ma ochráni, ak týmto trom dokopy ti poviem pravdu. Má taký vibe. Má taký, akože ide. Čiže Martinka, chýbaš nám. Už sme o tebe nepočuli asi tak 2 minúty, takže spravte nejakú ďalšiu kauzu. Ináč to, keď na to pozerám, som celkom rád, že Pellegrini aj s Attilom aj s Kaliňákom išli na ten vojenský tábor. Lebo vyzerá to, že môj obľúbený film sa vráti. Že vznikne pokračovanie. Horúce strely, ale v Maláckach. Twist. Slovak Edition. Horúce strely v Malackách. Bude to konečne, podľa mňa, dobrý film. Boli niekde v Malackách? To bolo niekde v Malackách? Vlastne? Je to nejaký tu... Sú niekde pri Malackách a volá sa to, že turecký vrch. Turecký vrch v Malackách. Okay. A žerú tam turecký med. Tak už som myslel, že aspoň tu niekde prídu na východ niekde bojovať. Či to príliš ďaleko, tak bojovať. Poďme len do Malaciek, lebo to je len 30 minút do Bratislavy. Tak nič, no tak bojujú v Malackách a samozrejme, že sa ozval kto? Najväčší bojovník a... Kapitán Amerika. Kapitánovi nedalo, že ho nepozvali Avengers do Onocho. Nekam...
Nie kapitán Amerika, ale kapitán najbal do stĺpika. To ťa teraz napadlo. Tak to klobúk dole, akože. Kapitán, čo najbal do stĺpika. Ika, do stĺpika. To je nejaká jeho reakcia. Počkaj, no som to teraz dojebal. Milý pán prezident Peter Pellegrini, a ja ťa pozdravujem zo Starej Bystrice, kde sú oslavy zvrchovanosti. A veľmi ma mrzí, že tu nie si ako prezident. Tu by to bolo vhodnejšie. Pozdravuješ ma v maskáčoch a so samopalom, len si daj pozor, lebo keď sme boli na vojne, až po mesiaci sme sa dostali k samopalu a vidím, že teraz je to možné aj na druhý deň. Dostal som od teba odkaz, že mám prerušiť okamžite cvičenie v národných obranných silách, pretože treba hovoriť o miery. Chcem ti ale aj povedať na tvoju ironickú výzvu, že sa ako kapitán mám prihlásiť do ozbrojených sil, že ja som na rozdiel od teba nevyhľadával lekárov, aby som mal možno modrú knižku, ale bol som tam rok. Zbraň sme dostali do rúk až po mesiaci. Prosím ťa, dávaj si pozor, aby si neublížil. A v každom prípade odpustiť tie výzvy na moju adresu, že by som tam mal ísť. Ja som bol na tureckom vrchu, keď ty si sa vojne vyhol. Ja som tam slúžil. Ja viem, čo je to byť obyčajný vojak, čo je to slúžiť vtedy v armáde Slovenskej republiky. Ešte raz prosím ťa, zváž, aby si odišiel z tohto výcviku, alebo aby si aspoň polovicu svojho platu, ktorý nie je malý, daroval na charitu, pretože prezident Slovenskej republiky si má plniť iné povinnosti. Mal si bojovať, keď sa rozhodovalo o zdvihnutí financií do armád, kedy sa rozhodlo o tom, že Slovensko bude musieť 7 miliard ročne dávať na zbrojenie. Tam si mal byť chlap. Celé mi je to naozaj trápne a ešte raz ťa vyzývam. Plň si povinnosti ako prezident Slovenskej republiky a nehraj sa na vojaka. Amen. Oficiálne sa už asi politické voľby opäť začali. Aj. Poďme špiniť, poďme ako... To video, keď som to videl, normálne som len rozmýšľal, že to je tak by teraz doma a ležať niekde. A akože ani on nemá o čom točiť, chudák, ale proste vieš, nakážu mu tie jeho 20-roční Gen Z manažeri, že musíš tam dať nejaké video, lebo tiež treba mať z koláča, lebo všetci z toho majú z koláča, lebo tak ako my sa teraz snažíme mať z toho ľudia z koláča, logicky, tak aj Danko, ja nemôžem nemať z koláča, musím trepať nejakú hovadinu pri nejakom, čo to boli, nejaké vesmírne hodiny, ty kokos? Ja neviem, čo to je, ale vyzerá to tak asi. Z Orloja nejaké, neviem, čo to je. Na Orloji sú takéto hviezdne hodiny, čo to je za hovadina. Doslova. On bol na tureckom Medemore a nie na tureckom vrchu. Ja milujem tých chlapov, ktorí proste boli pol roka na vojne, pred 20, na vojne boli a rozprávajú o tom, aké by to bolo, neviem, normálne, že mám všetky umelé končatiny, lebo som vstúpil na minúty. Tam im dali pucovať záchody s kefkou touto zubnou a škrabať zemiaky. To bola vojna. Ale ono vie čo, ja som bol na vojne. Jeden sa hrá na vojaka, druhý sa hrá vojaka. Akože ty vole. My sme boli v zákopoch a na vojne sme nemali ani žradlo poriadne, sme tam žrali klince a riť sme si utierali s brusným papierom. Vieš čo, keby sa ozval nejaký fakt, že vojak, ktorý to zažil niekde v Afganistane, alebo kde v prdali, nepoviem ani MKF, ale dvaja vojačkovia sa si nechávajú odkazy na diaľku cez médiá a cez Instagramy, lebo my brainrotoví ľudia, chvála Bohu, že nie som na Instagrame, ty kokos, tak často. Toto prichádzam, to nemyslíš vážne, idem na to. A to ešte podľa mňa by mohli pritlačiť, že by to mohlo byť, vieš, jak DC medzi repermi. Hej, akože počúvaj, Danko, nechceš nejaký featuring? A ja pre teba Počúvaj, zarepujeme niečo. Chalaň. Ja by som aj mal počúvať text možno pre Danka, že ktorý by mohol poslať Pellegrinimu. No poď. Je taká songa, že vieš, jak Čau Paťo, čo bolo kedysi medzi dvomi slovenskými rappermi, tu by mohol ísť teraz Danko, že Čau Peťo, mimochodom pekne ďakujem, že vďaka tvojmu videu je o mňa zaujem, po Národnej rade sa ja rád poflakujem, do toho hektolitre vodky vypijem. Ďalší semafor už nikdy nezdemolujem, pretože pod pivom už nešoferujem. To bolo nejaká vyššia verzia AI-ka, toto písala človek. Toto tu AI-ko. A potom, že vypijem si jedine v našej Národnej rade, tam si môžem na cengany behať kade tade. Po chodbe na hajzloch aj po úrade.
Čo tu je? Aha, Zatiaľ, čo ty váraš vajca pri slovenskej armáde. Na tureckej brigáde. No nič, no, čiže nič nové, na Slovensku nič nové. Dvaja vojačikovia si chcú mať z koláčika, lebo ja milujem, keď sa stane na Slovensku nejaká volovina. Robíme v podstate to isté. Niečo sa škrtne, Jovínačkou mega rozchod a tieto sračky, ty vole. A všetci chceme z koláča. Ja sa čudujem, že sa Pellegrini k tomu nevyjadroval, lebo jeho Gen Z manažéri všetci mu povedia, viete to, pán prezident, mali by ste, lebo bude mať 159 palčekov viac, ty vole. O čom to celom je, toto celé mi povedz? Len proste, že čakáme, kto to tento týždeň dosere, aby sme všetci mali z koláčika. Tak, a to sme proste my, Slováci. To je celá planéta takáto. Čiže absolútne nerozumiem tomu, o čo sa tam tí ľudia v tom lese snažia a nerozumiem, prečo sa k tomu niekto vyjadruje, ktorý ani nie je žiaden vojak, ale má tú nálepku z toho memečka, ten kapitán. Takže poprosím viacej Šimkovičovej do toho, lebo nuda. Ak ti náhodou Šimkovičova chýba, tak... Ona je jak ten onen, čo nepovedz moje meno 3-krát, ten Martinko Klingáčik, ty vole. Povieš Šimkovičova, aj niekde tu. My sme mali tak, že Krvavá Mary, keď povieš, ne? Alebo že sa otočíš. Nemali ste také? Ja poznám tú rozprávku, ten Martinko Klingáčik. Keď uhadneš moje meno, vezmem ťa? Či jak to tie... Nie, keď uhadneš moje meno, nechcem ťa, keď ho neuhadneš, vezmem ťa. Vidíš, čo viem. Alebo tento... Jak sa bol ten americký film, teraz bola dvojka. Beetlejuice. Šimkovičová. No čo spravila Martinka, poď. Ona nič. Prišla si v Čile. Sadla si. Čo spravila tentokrát? Neuveríš, ale si sadla. A ďalší level bude, že už sa iba nadýchla. Už to bude problém. Ale tentokrát si konkrétne sadla vo východnej a ľudia ju tam vypískali. Pre tých, ktorí málo čítajú, ako Bastafix Východná je folklórny festival, najväčší na Slovensku, kde chodí biliarda ľudí obdivovať folklór Čapaše. AliExpress forme, taký trošku umelejší, ale je tam stále folklór. Príde tam miliarda ľudí každý, preto sa mi zdá, že to je prvý víkend prázdnin. Sa mi zdá, že hej. Alebo posledný júnový víkend. Nie, napíšte nám, kedy je východné, lebo my, nefolkloristi, nevieme. Čiže čo sa stalo, aby som to nejak pochopil správne? Šimkovičová prišla, sadla si vo východnej a ľuďom ustrelil dekel. Ustrelil dekel, jak tu napríklad vidíš. A to je jaká póza. Chill. Okay. Radosť, a teraz radosť pre jej uši. Jak tomu mám veriť? Môžeš to vypnúť. Jak to mám veriť, či to len není? Možno, že len vyhlásili, že nepríde kontrafakt, alebo čo? A ty si čo spravil pre slovenský folklór, ty geňo? Nepríde kandrač. Aj z mapou. Separ nepríde dneska s lučnicou dávať bomby. Ja, ale tak akože keby je celé to video, tak by si počul, že tam moderátor ju vlastne uviedol a potom nasledovala tá reakcia. Čiže vlastne to nebolo nejaký ani nejakým spôsobom žobranie o pozornosť, proste to bolo štandardne, že je tam nejaký vyšší. Možno, že aj predpokladám, že ministerstvo do toho nalieva nejaké prachy, predpokladám, do východnej. Čiže si tam proste sadla, reprezentantka ministerstva kultúry a začalo sa toto. Dostala teda, no. Čiže... Ale vieš, na druhej strane, ako však, jak si mohol... Ale dala to jak páni, ti poviem. Akože tie ruky rozhádu. A čo sa, povedz mi, čo sa vyriešilo? Čo zrušili program, alebo ľudia úplne odchádzali? Pekne tam všetci sedeli a shut the fuck up. Tak. Čiže keď vás to tak nebaví alebo niečo, treba sa zobrať aj z inde. A Šimkovičová potom povedala, že išla si zistiť, že či tu majú nejaké sojové a hráškové latečko. A že si cmurkne. Hráškové latečko, to je aké? To neviem. Potom vám to tam určite Basta dá niekde, to je akože z hrášku, alebo to je len akože nejaký hrášok? Lebo to sojové som počul. Aj to, čo majú amici, to pumpkin latte. Aha. To je však asi zo všetkého môžeš. Nejakej dzini. Tekvisa. Ktorú Ander strátil v tom slavnom vtipe na zastávke. Pozdravujeme Andera. Hashtag Ander z Košic. Ander Malší Košic. Tak. A možno by neprišla Martinka do východu. Ona je absolútne podľa mňa úplne... Ona je influencerský mokrý sen. Co? Nie, akože
ten level influencingu, keď dosiahneš, že si len sadneš niekde a všetci vedia, kto si, čo si, všetci, lebo aj ten hejt si musíš istým spôsobom zaslúžiť, lebo hejtuješ niekoho len tak. A kedy mala, ani podľa mňa, aj čo tam, bola nejaká Lučnica, lebo kto tam tak chodí? Separ s Lučnicou, lebo teraz bolo MT Smile so Šarišanom, tak Separ s Lučnicou a Kalis If You Sivek. If You Sivek je maďarský súbor na Slovensku ľudovitý, pre tých, ktorí malo čítajú. Profesionálny folklórny súbor. Ja som si vždy myslel, že to bolo len, vieš, v susedoch, že to bola vymyslená nejaké... To je normálne reálny súbor If You Sivek. Čau, pozdravujeme, hashtag If You Sivek. Ty vole. S kým bol tak If You Sivek, tak nejaký featuring? S kým? Hej. S Tublatankou. Poďme, bratia, na východnú, dudlaj, da. A to by nebolo až také akože špatné, lebo... Počkaj, kto by mohol byť ešte taký horší? My? My s kým to? S nejakým, aké sú ešte súbory? Železiar ešte v Košiciach. A na Detve tiež majú nejaký súbor, všetci majú nejaký súbor. Vranovčan! Čau, zase Požemšťan, čau, Vranovčan. Vranovčan! Takže vyzývame Vranovčan, poďme do featuringu nejakého. Poďme spraviť vianočnú pesničku. Čo? Nejakú koledy a tieto veci. A s Vranovčanami by sme čo, poďme, bratia, do Dreveňaku, alebo kde? Poďme, bratia. Dobre, dosť bolo interného humoru, poďme ďalej s našimi životmi. Rozmýšľam na nejakým rímom, na Betlehem. Betlehem? Ty si taký rímovač, rýchlo, Betlehem. Betlehem. Eggs and ham. Daj niečo vtipné. Betlehem, Skolaven. Nie, počkaj, na Vianoce. Na Vianoce. Koláč, šalát, Betlehem, nažrem sa a neserem. Alebo koláč, šalát, Betlehem, už sa z toho doserem. Ale ja som chcel akože poďme, bratia, do Betlema? Do Betlema, že by sa to nejak... Dobre. Dobre, toto poďme, bratia, do Betlema, znasilníme tam Bekema. Dudlaj. Dobre, poďme ďalej. Dudlaj. Tým, že sú tie prázdniny a horúco nie, lebo ako keby by som klamal, kebyže to leto bolo pekné, tento rok je úplne strašné leto. Ale ľudia chodia po tých dovolenkách, chodia po tých last minitoch, chodia po tým Airbnb, chodia po tých bookingoch, chodia, neviem, kde do prdele do Tajska na sexturizmus, píchať b-bojov a iné fajné veci. Povedali sme si s Bastom, že dáme dokopy takú akože nejakú, jak to rubriku, ale nie rubriku, skôr takú, že čo typicky Slováci robia na dovolenkách v lete, ako sa správajú a čo rozprávajú ľuďom naokolo, takže tak poďme asi na to. Klasika. Prvý bod je, že aj keď si niekde v cudzine, niekde v prdeli, stále hľadaš nejaké slovenské jedlo, čiže stále hľadaš nejaké... Toto sa mi zdá trošku taká halus. Skôr by som povedal, že nie je to tak, že Slováci si radšej donesú tie risky. Tie šnicle v alobale pekne smrdí celé auto, smrdí celé lietadlo, smrdí celé letisko, lebo kvašná ogurka. A rízek musí byť na každom family stole v Chorvátsku. Chodia ešte vôbec Slováci do Chorvátska? Chodia dosť. Počul som, že zdraželo. Môžu si to dovoliť už tie vily, iba tí najvyšší. Ale že vraj Grécko celkom išlo dole. Vieš, ak Chorvátsko zdraželo, objavilo sa Grécko. Tu nejaké Grécko. My sme tu celý čas boli, ale viete, Chorvátsko... A niečo na tom bude, lebo je dosť známy, hovoríš, že by išlo do Grécka. Aj, na nejakú tučnú svadbu. Tučnú grécku svadbu. Takú stučnú. Čiže poďme na to. Slováci si skôr to tradičné jedlo ako vifonky a risky a šnicle donesú sami. A kyslé ogúrky som chcel povedať, lebo som gadil zo Prešova. Okurky, po česky. Okurky. Ďalej, pivo musí byť. Musí byť tá stará, nie že akože tie sixpacky, ale tá, jak sa to povie, ten... Čo, ten košík? Jak sa to povie to? Rekes? To určite nie. Nejaká tá, jak sa to povie, akože rek po anglicky. No aj... Napíšte nám, ako sa povie v tom, čo nosíte sklenené fľaše s pivom. To je rekes. Rekes? Rekes.
No tak počkaj, keď sa nemýlim. Ale bude to východňarsky, alebo je to... Určite, jak sa to povie, nejaká... Čo Aha, nie, tak to je Píšte nám do komentov. Máš pravdu. Je to prepravka. Prepravka! Ty vole, debili. Hashtag debili, takže určite pivo prepravke. Červený melón z Teska. Pivo, rizek, kyslá okurka, chlieb musí byť. A slovenské maslo, ktoré je roztopené po tej 8-hodinovej ceste v aute. Pašteka majka, horálky. Čo ešte by si tak akože dal? A ešte nejaký syrokrém strašný, vieš, ten taký. Nejaká rička nejaká? To je proste taký rakovina na piatu proste. Bambino! Dobre, čo ďalej? Aké hriechy páchame na dovolenkách? Ďalším bodom, ktorým sa akože tak vyznačujeme, že sme nedochvíľni. Ak niekde prídeme, tak všetko by sme chceli hneď naraz pod minútu, čiže či to je nejaká preprava alebo jedlo. Nedochvíľni to sme, že sme netrpezliví. Tak alebo... Nedochvíľni je, keď meškáš. Netrpezlivý je, keď si netrpezlivý. Vysvetli mi to. Pán Bastafix. Ja som prečítal v živote aspoň jednu knižku okrem Harryho Pottera. Takže, ale ja mám pocit, že mám pravdu. Nedochvíľný je, keď meškáš a netrpezlivý je, keď si nedočkavý. Čiže sme netrpezliví, lebo ako jak môžeš zase meškať na lietadla? Lietadla majú uprdele celý Ryanair. To má v ríti, či ty meškáš, alebo neprídeš. To je skôr tak myslené, že Slováci nemajú radi, keď lietadlo mešká, alebo autobus nejaký mešká. Čiže sú netrpezliví. Tak. Dobre, ďalší bod. Jazykové okienko máme za sebou. Nedeľná chvíľka poézie za nami, poďme ďalej. 4. bod, ktorým sa vyznačujeme a možno mi to dáte za pravdu, že všade musí byť nejaká cigaretka, kávička na ráno. Tak to je už, myslím si, že to sú skôr zlozvyky, ktoré sme pochytali my už zo západného sveta. Myslíš? Ešte je tam ten slávny bod, že všetkým ideme vysvetľovať, že slovenské pivo je najlepšie z nejakého dôvodu. Je slovenské pivo najlepšie? Otázka pre vás. Píšte nám, či je slovenské pivo najlepšie, alebo či ho podvádzate s nejakým Guinnessom niekedy z času na čas, nejaký Irishik trošku na bokovečka, taká nejaká červená hlavička, nejaký McGregor trošku do dubky. Píšte. A 6. bod, všade si musíš doniesť nejaký suvenír, nejakú magnetku. No tak toto je. Čo ešte, nejakú figurku, tu sú nejaké trička. Najprv sa mi to zdalo, tak ti poviem, akože konkrétne táto vec. Nie, že by ma to nejak sralo, ale už je toho veľa. Všade prídeš do každej domácnosti a tie chladničky olepené od spodku do hora s magnetkami. Ja sa čudujem, že ten kompresor nevybuchne pri tom akože magnete, však to je nové elektromagnet, čo sa tam deje. Ako. Ak ste uchyláci do magnetiek, píšte, chcem vedieť, či máte alebo či nosíte magnetky zo zahraničia alebo zo slovenských destinácií, lebo všetci musia mať nejakú magnetku teraz. Prečo nemá dobrý matroš magnetku, sa pýtam. Tak lebo Bastafix to nezariadil. Chcem nejakú magnetnú na chladničku, Bastafix. Bastafix magnetku. A chcel by som nejakú konkrétnu z nejakého videa, vieš, ak si bol stĺpik alebo niečo. To by bol dzivé celkom. Dobré. No, to akože u nás je presne tak chladnička, tak z jedného boku proste zasekaná tými všelijakými magnetkami. Ale je to tak, že chodíte po tých dovolenkách, alebo len ľudia boli a doniesli vám. Lebo toto je ďalší ten extrém, že boli sme, tak sme doniesli aj vám. Väčšina je tak, že od známych. Mám ešte jedného takého kamoša, ktorý stále, keď je niekde na dovolenke, tak mi prinesie magnetku nejakú s ceckami. Sú rôzne. Ja som človek, ktorý má problém, keď je na chladničke otlačok prsta. Nie to, že magnetka. Alebo ste títo typ ľudí, ktorí majú ten zoznam, že čo nakúpiť na chladničke, alebo potom magnetka, že nežer s prasaťom, že nežer. Alebo ste tí takí, čo máte reťaze so zámkom na chladničke. Pas studnosti na chladničke. To sme teda rýchlo sme zase na našej odvykačke z tej chorvátskej dovolenky. Ďakujeme, že ste to s nami vydržali až do úplného konca. Ak sa vám video páčilo, určite zanechajte like a taktiež hoďte nám follow na Instagram, TikTok alebo Facebook Dobrý Matroš a v neposlednom rade nám hoďte odber na YouTube kanál Dobrý Matroš. Ak by ste mali nejaké otázky, témy alebo podnety pre nás, aby sme mali čo riešiť,
našom podcaste, tak nám ich napíšte či už do správ, do komentárov, alebo oficiálne na otázky.dobrýmatroš@gmail.com. A takisto možnosť pre vás, ak by ste chceli spropagovať nejaký svoj produkt, službu alebo firmu, napíšte nám na spolupráca.dobrýmatroš@gmail.com. To je odo mňa všetko a takisto aj od Majka všetko. Ďakujeme pekne a vidíme si. Ďakujeme. To bola trošku taká verzia bez chromozómov, takže... Ďakujeme. Tourettov syndrom. Vydržal si 3 minúty neporadne. Tabletky zaberajú. Dobre.